OK guys, teraz som dotočil video a máme obrovský opening. Star dropy. OK. Koiny. OK. Nič. Chodno. Najskôr Bravo Bro skin. Neviem na čo tento skin vôbec. Aha, Ames. OK. Potom. No a teraz ideme na ňo. Oh my god, ešte nám padne. Kamo, čo? Skin, OK. Dá sa. Ako tam poklikám ako boom. Nič. A posledný. OK. Lepšie. Dobre, máme to úplne že všetko. Dobre. Počkaj, potrebujem na questy, čo to fakt majú. No, tieto questy fakt ma nebavia. No, máme tu ďalší opening. Toto. Budeme mať Leona za chvíľku. A toto. A... Sorry, ale nepotrebujem ťa. Teraz jeden megabox. OK. Oh. Nesvieti nám tuto nič. Posledný. 5. Tu by niečo mohlo byť. 4. No tak nič tu nebolo teda. Dobre, menší opening máme. Ďakujem, že ste sledovali tento opening. Aha. To nekončí. Lebo... toto. Niečo si tu ešte môžeme kúpiť, čo poviete? Nejaké openingy tak dropy nie sú. No. Čo by som si kúpil? Hej, kam, by som kúpil aj megaboxy, len sú drahé, 70 týchto blbostí, ale čo z nich ako padám, tak sa nie. Jako sorry, ale to fakt nemám kudno také mythic. OK. OK. Ďakujem za sledovanie tohto videa, zatiaľ čaute.